you stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, but you... Kamoši, začiatok super kompenzačky prišiel. Takzvané prišiel na psa mraz. To je vlastne ten posledný týždeň pred súťažou, kedy rozpíjate to telo, čiže ten pitný režim sa trošičku navyšuje, znižujú sa kalórie. Rozhodla som sa, že aj túto časť vám teda zdokumentujem. Ukážem vám nejaký môj full dayový tým. Tá strava teraz tie posledné dni proste bude fakt o tom istom. Mäso, treska, ryža, zelenina, avokádo, nejaké oriešky, vločky, vajíčka. Takže enjoy! Too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. Ja sa vám hlasím takto z mojej prechádzky. Dúfam, že tam bude niečo počuť, lebo strašne fúka. Ešte idem porobiť si nejaké denné kroky. Dneska mám prvý deň 50 sacharidov, takže bol to celkom boj, aj ten tréning. Už to nebolo také easy. Od stredy už vlastne mi pôjde preč aj proteín, takže aj rôzne sladidlá dávame preč. A od štvrtku vlastne už prestávame aj soliť. Podľa mňa všetci, čo boli niekedy v príprave, tak proste poznajú ten pocit, že miliónkrát prehodnocujete váš život a či to proste vôbec má zmysel a ste taký neistý v určitých momentoch, ale ja si myslím, že to proste k tomu patrí a ja som tak nastavená, že proste teraz už aj keby sa neviem čo pohnojilo, tak proste už tých pár dní musím vydržať. Keď to ťahám naozaj od toho mája, takže zapínam režim nesmrteľnosť a do soboty to proste už musím nejako zvládnuť. Ako ste vlastne mohli vidieť už aj na tých jedlách, čo som vám ukazovala, tak vôbec tá strava v týchto záveroch už nie je taká pestrá, proste tam človek aj keby chce nejako experimentovať alebo nejako vymýšľať, tak proste môže, ale mne sa proste jednak nechce a druhák sa snažím vyberať také potraviny, ktoré ma proste zasítia a nesnažím sa ako keby fokusovať na to, aby to jedlo vyzeralo esteticky dobre. Na to sú tu iné časti, alebo teda iné obdobia a nie je to práve záver prípravy, takže to si nechám potom na ovku, nejaké experimenty a samozrejme, že vám budem ďalej pridávať rôzne tipy a inšpirácie a recepty. Mne čo cez deň prebehne myšlienok hlavou, tak to je niečo neskutočné. A práve tie prechádzky sú pre mňa taký únik z reality, že vyslovene si fakt dám len slúchatka, dám si tam nejaký podcast alebo dám si nejakú hudbu a proste nerozmýšľam nad ničím, takže prechádzky sú určite obrovská záchrana. Na tieto jesenné hudy som sa tešila úplne najviac. No a jo, čakám na posledný tréning. A je to teda vršok, ramena, ruky a kardio. Takže bežím si to odcvičiť. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon, and I end up alone. I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
čo mám po tréningu a natočila som vám aj nejaké ústrižky. Vždycky, keď som bola v tej obke, tak som si hovorila, že proste, keď budem v diete, budem natáčať viac videí, keď bude forma a teraz proste vôbec nemám ani nejakú chuť sa natáčať absolútne. V obke som sa natáčala stále aj kvôli technike. Teraz sa mi totálne nechce. Posledný tréning je za mnou, utekám sa najesť. Mám tu taký môj mini haul z DMky na už teda deň súťaže na cukrovanie. Zobrala som si aj nejaké slané veci. Takže mám tu takéto slané chrumky. Mám tu tieto džemíky. Ja som si chcela objednať z Actinu, ale tá objednávka mi nestíha do súťaže prísť. Takže som bola mrknúť na tieto v DMke a majú mimochodom celkom dobré zloženie. Ja vám to sem aj takto hodím. A zobrala som si ešte tieto rýžové rezance. Na Instagrame mi prišla jedna zaujímavá otázka. Ako zvládnuť prípravu v domácnosti s ľuďmi, ktorí nemajú rovnaký životný štýl? Je podľa mňa veľmi dôležité si tak nejako zvedomiť, že vás do toho nikto nenúti. Je to proste nejaké vaše rozhodnutie. Musíte proste rešpektovať to, ak teda samozrejme, že máte pod 18 rokov a teda stále bývate s rodičmi. V tej domácnosti nie ste sami. A že teraz, keď vy sa idete pripravovať na nejakú súťaž, tak proste svet sa netočí len okolo toho, len okolo vás a jednoducho musíte rešpektovať, že sú tam ešte ďalší ľudia, ktorí jednoducho nemajú pred sebou rovnaký cieľ ako vy. Na druhej strane ja chápem, že keď teraz proste ste fakt v tom závere a držíte nejakú dietu na treske, na ryžákoch, že môže byť pre vás náročné o to viac, keď proste tí ľudia, ktorí sú okolo vás a celkovo proste to vaše okolie, ja neviem, trebárs objednajú si pizzu alebo niečo, že to môže byť také zložitejšie. Ale ja si myslím, že také najrozumnejšie riešenie bude možno nájsť nejaký kompromis. Určite sa možno skúsiť o tom porozprávať, vyskúšať si to možno nejako vykomunikovať, či tam proste nie je priestor na nejakú fakt, že zlatú strednú cestu. Ono tá príprava je celkovo proste podľa mňa náročná a pokiaľ nemáte tú podporu z okolia, tak verím tomu, že to proste môže byť určite zložitejšie. Lebo zase možno aj z pohľadu toho závodníka, ktorý sa pripravuje, tak rozhodne mu proste nebude prispievať v tej príprave, že tí najbližší, práve tí jeho blízky, ho nejakým spôsobom v tomto nerešpektujú. Čiže ak náhodou toto video pozrie niekto, kto má v domácnosti nejakého závodníka alebo niekoho, kto sa pripravuje, vyskúšajme byť k sebe taký ohľaduplnejší. Ako si sa vysporiadavala s priberaním v off-season? No, čo sa týka priberania, tak ja som v podstate išla do spolupráce s mojou koučkou s pomerne vyšším percentom tuku. Z môjho pohľadu, keď som teraz vlastne v tej diete, tak viem povedať, že pre mňa osobne bola tá naberacia fáza možno aj ťažšia psychicky, ako práve táto dieta. Ja som vlastne videla teraz neustále ten progres, ako vlastne krásne to telo počúva, že tie kilá proste idú dole, že tá postava sa tvaruje, tak naozaj na tú psychiku to bolo pre mňa jednoduchšie. A čo sa týka toho priberania, tak som vedela, že na to, aby tá postava proste dostala tie tvary, tak potrebujeme ešte čo to nabrať. A jednoducho, aj keď som nevidela tie výsledky, vtedy práve keď som bola tak viacej zaliatá, viacej som proste mala toho tuku na sebe, tak som proste musela len dúfať, že z toho vznikne niečo, že z toho proste bude tá forma a proste musíte len veriť fakt v ten proces a že sa to na konci vlastne takto pekne vykryštalizuje. A som za to fakt rada, že som mala trpezlivosť, pretože bez tej naberacej fázy by vlastne to telo vôbec nereagovalo tak pekne, ako v podstate reagovalo. Ja viem, že tá otázka bola asi skôr smerovaná na tú ovku po súťažiach,
Na to sa možno vyjadrím až potom, keď vlastne nastane u mňa toto obdobie. A uvidíme, že ako sa s týmto obdobím popasujem, pretože ja osobne si myslím, že to posúťažné obdobie je oveľa náročnejšie na psychiku, ako je práve tá súťažná dieta, aspoň teda pre mnohých, lebo tým, že vlastne vaše telo bolo naozaj zvyknuté dlhodobo ísť v nejakom režime, mali ste tam nejaké kardio, tie tréningy, mali ste tam naozaj nízky príjem a teraz zrazu by ste všetko proste dali naspäť, vlastne by ste úplne vypli a úplne polavili, tak je dosť pravdepodobné, že sa proste naozaj priberiete viac, ako by ste možno mali. Že mi dajte vedieť, či by ste možno chceli videjka napríklad aj z tejto časti. Ktorá ma ešte čaká 20 g sacharidov. Takže tie si patrične užijem. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon, and I end up alone. I'm not certain. Yeah, the girls in polite.